Martin, dnes Pán Boh dáva Evku tebe ako dar. Evka, dnes Pán Boh dáva tebe Martina ako dar. Ste si navzájom darom. A keď budete takto brať svoje manželstvo, naozaj to manželstvo môže byť až rozprávkovo krásne, hej? Ale čo znamená byť darom konkrétne pre vás, pre váš vzťah, pre vaše manželstvo? Darom jeden pre druhého znamená, že si budete navzájom plniť svoje sny, hej? Byť darom pre druhého znamená načúvať týmto snom toho môjho partnera a snažiť sa ich plniť. Idete za tú lásku, ktorá bude obetavá, ktorá dokáže položiť život za druhého. Nie preto, že mám z toho nejaký užitok, ale jednoducho pre existenciu samotnú. Tak vám prajem, aby ste túto lásku postupne spoznávali, aby ste sa jej učili, aby vás prevádzala. A ono, keď človek tú lásku aspoň šťastie ukopí, tak zistí, áno, je to niečo oveľa viac ako to, čo dokážeme uchopiť vlastnými silami. Amen. All I really wanna know is the pay I've ever feed the soul. I was stuck on an endless road going nowhere. It's just a matter of time. I've been having doubts, questioning my age. Oh, it's like time's running out, and how we get so down. Thought I'd be good by now, but I've been falling down, down, down for a while now. And all I really wanna know is the pay I've ever feed the soul. Are we stuck on an endless just a matter of time. Will I change my mind? Of what I'm holding. Ja sa volám Mike a sedel som na tej hodačke, keď si Mateo...